Vydavateľstvo. First Class Holding. Pre vás pripravilo ukážku audioknihy s názvom Nádherná smrť v Altaji od autora Jozef Banáš. Audiobook Love. Audioknihy pre všetkých. Počúvam audioknihy online. Vydané v roku 2023. Kapitola 22. Miluj, aj keď už čas nebude. Bielosivý sklobetónový dom na kopci nad Bratislavou sa vynímal ako monument moderný, ktorý mal ambíciu dostať sa do skrípt poslucháčov architektúry. Ľudia žijúci v okolí vedeli, že patrí jednému z najbohatších Slovákov, inžinierovi vodnárovi. Vzliadali k domu so zmiešanými pocitmi úcty a závisti, neprajnosti aj obdivu. Prevažoval pocit závisti, vedeli o jeho úspešných firmách. Občas niektorý zo závistlivých novinárov začal pátrať po pôvode jeho majetku, ale okrem nepresvedčivých dohadov a zlovoľných špekulácií nenašli na tomto mimoriadne úspešnom mužovi nič, čo by mohlo poškodiť jeho povesť. Preto sa ich závislivci potešili, keď sa v bulvárnych médiách začali objavovať správy o škrípaní v manželstve vodnárovcov. Susedia si všimli, že pani Vodnárová so synmi sa v poslednom čase objavuje v dome zriedka. Preto boli prekvapení, keď v jeden deň zastalo pred domom nielen auto pani Vodnárovej so synmi, ale aj dodávka s logom stavebnej firmy. Martinko so Slavkom sa tešili, že sú opäť doma. Byt, v ktorom momentálne bývali, bol príjemný, ale necítili sa v ňom ako doma. Škola, florbalové ihrisko aj škôlka boli bližšie k domu a tak bývanie v ňom bolo aj pre Naďu výhodnejšie. Martin býval často preč z domu, ale na dvojtýžňovú cestu bez rodiny sa vydal prvýkrát. Sotva odišiel, rozhodla sa naďa splniť si svoj sen, prerobiť interiér podľa zásad Feng Shui, dom príjemnými, upokojujúcimi farbami a pokiaľ sa dá, zbaviť sa nepotrebných vecí. Najmä z tých zákutí, do ktorých chodievala nerada. Niektoré veci jej doslova naháňali hrôzu. Priam bytosne neznášala veci z kože zvierat, topánky, kabelky, rukavice, opasky a podobné nezmysly. Martin jej tie drahé veci znášal z celého sveta, netušiac, že s každou novou mŕtvolou v dome energia klesá. Keď počas manželových ciest všeličo popresúvala, nikdy nenamietal. Naopak, mala pocit, že zmeny vítal. Niektoré kabelky a topánky odniesla do humanitárnych zberných nádob hneď. Cenejšie poukladala do zadných políc šatníka v nádeji, že Martin na ne zabudne a potom ich nenápadne niekomu daruje. Nad každým párom topánok popremýšľala, snažila sa rozpomenúť, z akej krajiny jej ich Martin priniesol. Nie pri všetkých sa jej to podarilo. Musela sa zasmiať nad zásahom prozreteľnosti. Keď triedila topánky, zazvonil jej mobil. Martin ju žiadal, aby povyhadzovala všetky mŕtvoly, ktoré majú doma. Keď jej kázal vyhodiť aj drahú indickú diplomatku z kože z nechcela veriť vlastným ušiam a nahlas sa rozosmiala. Zoto väčšou chuťou sa pustila do triedenia vecí. Vypchatú hlavu muflóna dala odviezť do Martinkovej školy ako dar botanickému kabinetu. Napchala dve plné vrecia a darovala ich prekvapeným maliarom a robotníkom. O tri dni bol dom ako vymenený. Vymaľovaný zvonka aj znútra, niektoré priečky prerobené, ale predovšetkým s novými energiami, ktoré po odstránení zbytočných vecí začali domom prúdiť naplno. Aj chlapci sa čudovali, ako sa im odrazu ľahšie dýcha. Dom je príjemnejší, svetlejší. Večer si spokojná ľahla do postele. Práznej. Hľadela do plafóna, počúvala hučiace mesto. Nemohla zaspať. Vybrala z baru pohárik a naliala si obľúbené portské. Sadla si do Martinovho hojdacieho kresla, hojdala sa a sledovala mesto. V oknách bytoviek sa postupne zažínali svetlá, ľudia za nimi zhadzovali zo seba každodenné starosti, muži sa stereotypne pýtali svojich partneriek, ani nepočkali na odpoveď. Ženy podobne nepočúvali svojich mužov, deti sa venovali počítačovým hrám, Rodičia sa venovali televízii, kaviarne sa naplňali osamotenými davmi ľudí túžiacimi po kontakte, slove, úsmeve. Smútok zo samoty vošiel i do jej duše, zatúžila po Martinovi živočišnou žiadostivosťou. Predstavovala si, ako sa spolu milujú, ako kedysi na opustenej chorvátskej pláži. Zapla počítač a zo súboru s fotografiami vyberala na obrazovku tie, na ktorých bola s manželom najšťastnejšia. Najmä tie zo začiatku ich vzťahu, keď bývali v podnajme. Prezerala fotky z dovoleniek a všimla si, ako sa menili. Bývali v čoraz drahších hoteloch, častejšie lietali biznis triedou než ekonomickou, jazdili v čoraz lepších autách, svadbu mali v najdrahšom súkromnom zámku a počas obradu pod holým nebom na nich a svadobčanov zhadzoval vrtulník ružové lupienky. Siahla do zásuvky v nočnom stolíku. V jeho zadnej časti bola škatulka s romantickými listami, ktoré jej kedysi písal. Listy označené srdiečkami si posielali na ich spoločnú adresu a nemohli sa dočkať reakcie adresáta. Vybrala list, ktorý jej poslal pri príležitosti ich sobáša. Drahá moja, si tým najskvostnejším darom, ktorý som od života mohol dostať. Si mojou nadeždou, nádejou, svetlom, ktoré mi osvetľuje cestu, Teplom, ktoré ma hreje v mraze, kvapkou rosy, ktorá hasí smet, s medom, ktorý moju túžbu napája. Dávno tie listy nečítala. Hm, vedej muž je celkom poetická duša. Chcem byť s tebou aj v čase vrások a šedín, s tebou a s našim anielom strážnym. Keď budeme bielovlasí, odídeme do bájnej krajiny, kde žijú šťastní ľudia, kde je všetko biele od snehu lásky. Po nás tu ostane len ozvena, ktorá doznie v dušiach, ochotných počúvať. Keď sa také ucho nenájde, vystačíme si my dvaja. A potom budeme čakať na vietor, ktorý rozpráši náš popol na lúky tak, aby z ich kvetov mohli nasávať motýle pely našich duší. Ale to všetko len vtedy, ak budeš chcieť tých ďalších peť, a potom znovu peť a desať a sto rokov kráčať so mnou budem ti cez poludníky šepkať, kdekoľvek na svete budeš, že mám ťa rád. A keby sa aj naše cesty rozišli, hoci aj v tejto chvíli, moje srdce už bude navždy poznačené ich prachom. Láska nechodí len po overených cestách, ale po všetkých. Ba zájde i tam, kde cesty niet. Náš sobáš naše cesty nespojil, iba upevnil tú, po ktorej sme už ruka v ruke kráčali. Dovtedy sme spievali každý svoju pieseň, ale od sobáša spievame ten najúžasnejší dvojhlas. Chcem, aby si vedela, že nech budeš kdekoľvek, s kýmkoľvek, nech sa ti stane čokoľvek, vždy budem pri tebe. Milovaná, moja ruka bude tvoju držať pevne, kým bude vládať, aj potom, keď už časy nebudú. Nazrela do spálne, chlapci pokojne spali. Uvedomila si, ako má Martina a svojich synov rada a ako jej manžel chýba. Zrak jej padol na kalendár. Odvtedy, čo spolu telefonovali, uplynuli už tri dni. V mobile nenašla správu ani záznam, že by jej bol volal. Znervóznila. Opakovane mu volala a vypisovala. Nehlásil sa. Mobil vydával čudný, dovtedy nepoznaný zvuk. Skúsila zatelefonovať aj na četovo číslo, ktoré jej pre každý prípad nechal. Rovnaká odpoveď iba pípanie. Isto majú problémy, cítila to. Nespala celú noc. Ráno jej zišlo na um, že manžel mal dobrý vzťah s ruským veľvyslancom. Nikdy sa s ním nestretla, ale keď sa predstavila a vysvetlila pracovníčke veľvyslanectva, o čo ide, spojila ju s veľvyslancom. Vedela iba meno a priezvisko Četa Čelpana a to, že býva v dedine Verch Ujmon v KSÍNSKOM rajóne Sibírskej republiky Horný Altaj. Veľvyslanec jej slúbil, že urobí všetko preto, aby zistili, čo je s jej manželom. O necelú hodinu jej zatelefonoval. Nemal dobrú správu. Spojili sa s bratmi Četa Čelpana, Amirom a Keremom. Tí len potvrdili, že ani jeden z mužov sa už štvrtý deň nehlási. V oblasti je vraj nezvyčajne zlé počasie. Má však manželke vzácneho pána Martina Vodnára odkázať, aby sa neznepokojovala. Čet sa v okolitých horách vyzná, pozná jaskyne a úkryty, v ktorých nepriaznivé počasie prečkajú. Keď sa dozajtra zajtra neohlásia, spustia pátraciu akciu. Veľvyslanec jej slúbil, že hneď ako sa dozvie niečo nové, ozve sa. Jozef Banáš patrí medzi najpredávanejších a najprekladanejších slovenských spisovateľov. Je nositeľom ocenení Zlatá kniha, Platinová kniha, Cena SCPN, Cena slovenských pohľadov, Pantarej Evorc, Čitateľský top titul, Kniha roka, Kniha kysúc, Zlaté pero Ladislava Ťažkého, Prémia Vladimíra Ferka, Hlavná cena literárneho fondu za román, prebiem sa Štefánik, ktorý sa v roku 2020 stal odporúčanou literatúrou. V roku 2011 sa s románom Zóna načenia. Jubelzone. Stal finalistom nemeckej literárnej ceny. Johanna Gottfrieda Zoymiho. Jeho diela vyšli v Českej republike, Poľsku, Nemecku, na Ukrajine, v Maďarsku, Bulharsku, Indii, Turecku, Sýrii, Egypte, Španielsku, USA, Chorvátsku či v Srbsku. Román Kód 1 vyšiel v najväčšom indickom vydavateľstve Raipal and Sons. Magazín Španielskej kráľovskej futbalovej federácie Futbol priniesol jeho poviedku Messiho zázrak. V roku 2019 vydal Odeon jeho preklad eseje. Štefana Zweiga, vor Pred búrkou. Jozef Banáš vydal 36 kníh, z toho 21 v zahraničí. Mnohé dosahujú 10 tisícové náklady. Z románu Kód 9 sa predalo vyše 55 tisíc výtlačkov. Ročne absolvuje okolo 80 besied a autogramiát. O svojich knihách prednášal a besedoval v 20 krajinách. Dan Brown ho označil za hľadača pravdy a Dalaj Lama počas stretnutia v Kašmíre požehnal jeho úsilie zbližovať ľudí. Celkový počet predaných kníh sa blíži k 330 tisíc. Je členom Spolku slovenských spisovateľov. Manželka Mária je keramička, céra Adela moderátorka a céra Mária prekladateľka z nemeckej a anglickej literatúry. Je nám veľmi veľkou cťou spolupracovať s pánom Banášom, ktorý je hlavne veľký človek. Vážime si jeho hodnoty, ľudskosť a neúnavné načenie v práci spisovateľa. Pokorne a tiež s mimoriadným načením vydávame jeho diela aj ako audioknihy. Ďakujeme, pán Banáš. Audiobook Audioknihy pre všetkých. Počúvam audioknihy online.